Vedel si o tom, že okrem medveďov sa niekedy hrabú v koši aj hackeri? Áno, počuješ správne. Z odpadkového koša totižto môžu získať napríklad vyhodené zmluvy a v niektorých prípadoch aj starú elektroniku s údajmi. Táto praktika, ktorej sa venuje fyzická bezpečnosť, vie hackerom poskytnúť cenné informácie potrebné na následovný útok. O čom je fyzická kyberbezpečnosť? Je o viacerých opatreniach, aby hacker nemohol neoprávnene vstúpiť do firmy, vidieť citlivé dokumenty, sledovať ťa a veľa ďalšieho. Na čo by sme mali dávať pozor? Neoprávnené vniknutie. Keď vstupuješ do firmy, obzri sa, či za tebou nestihol vojsť aj niekto bez prístupovej kartičky, kým sa nezavreli dvere. Pohodené USB kľúče. Ak nájdeš pohodený USB kľúč, ani sa ho nechytaj. Je veľká šanca, že tam bude naschvál a že ti po vložení infikuje počítač. Špehovanie spoza ramena. Ak máš malého súrodenca, určite to poznáš, nenápadne sa postaví za tvoj chrbát a zazerá. Môže to však spraviť ktokoľvek, akurát keď budeš zadávať heslo alebo čítať citlivé dokumenty. Krádež zariadenia. Na mobile a počítači máme skoro všetko. Čo ak by nám naše zariadenia niekto ukradol? Uisti sa, že si obozretný na verejných miestach, používaš dobré prístupové heslá a nastavil si možnosť vzdialeného zablokovania zariadenia cez aplikácie Nájsť moje zariadenie pre iPhone, Android alebo Windows. Pozor, ak máš nastavené prístupové heslo na mobile, nastav si správu s kontaktom na blízkeho na uzamykacej obrazovke. Ak telefón stratíš, nálezca môže zistiť, komu patrí a vrátiť ti ho.